Sme moderná firma s množstvom benefitov ako napríklad home office, flexibilný pracovný čas, 5 dní dovolenky navyše a iné. Ahojte, ja som Roman. Počas štúdia na vysokej škole som tu praxoval a vďaka super kolektívu a zaujímavým projektom som tu ostal pracovať. A už to bude skoro rok. Naša neziskovka IS4Help podporuje projekty v oblasti vzdelávania a sociálno-ekonomické skupiny a jednotlivcov.